Ukrajina už 12. deň odoláva invázii ruských vojsk. Tisíce ľudí denne opúšťajú svoje domovy, aby unikli desivému vojnovému konfliktu na Ukrajine. Nápor cestujúcich je naozaj neskutočný a podľa informácií, ktoré máme od prichádzajúcich cestujúcich, čakajú na Ukrajine v dlhých hradoch aj 7-8 hodín. Sú tam naozaj zo všetkých oblastí Ukrajiny. Nepretržite fungujú všetky priechody na hranici s Ukrajinou. Moji kolegovia pracujú v plnom nasadení. Naozaj robia všetko, čo môžu, čo je v ich silách. Pomáhajú ako vedia. Pomáhajú s batožinou, pomáhajú s deťmi, usmerňujú ľudí, radia im, kam môžu ísť, kde môžu hľadať pomoc, kde nájdu informácie o možnostiach dopravy, kto im prípadne vie pomôcť, aké neziskové organizácie. Z vlastnej vole, z vlastných prostriedkov nakúpili sladkosti pre deti, keksiky, cukriky, nakúpili čaje, aby mohli pomôcť, ako sa dá. Situácia je naozaj veľmi ťažká, emočne veľmi vypätá, náročná. Všetci naozaj robíme to, čo sa dá, čo je v našich silách a správame sa tak, ako keby išlo o nás, o naše rodiny. Do našej krajiny počas uplynulých dní prišlo viac ako 130 tisíc ľudí, ktorí u nás hľadajú útočisko pred vojnou. Každý deň však prichádzajú ďalší. Je naozaj veľký nápor peších cestujúcich, nakoľko vieme, že je problém s pohonnými hmotami. Takže okrem osobných aut ide aj veľa autobusov a veľa peších. Boli sme nútení zmeniť tok pohybu cestujúcich v celnom priestore, predovšetkým peších cestujúcich a z dôvodu zabezpečenia ich bezpečnosti, aby náhodou nedošlo k nejakej nehode, nepredvídanej udalosti, boli presmerované na nákladnú dopravu. Aktuálne sú vybavované na nákladnej doprave. Osobné auta idú vo svojich jazdných pruhoch a bol vytvorený koridor pre peších. Viete, že peši pribudli aj na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom. Ženy a deti na hraničných priechodoch Ukrajiny so štátmi Európskej únie čakajú až desiatky hodín v mrazoch a bez prístrešia. Aj preto robia pracovníci colného úradu, čo je v ich silách, aby zrýchlili prechod ľudí cez hranice. Snažíme sa vzhľadom na nápor, vzhľadom na poveternostné podmienky. Dneska je celkom dobre, ale o chvíľu tu máme noc. V noci je chladno, sú mrazy a všetci vieme, že sú to predovšetkým ženy s deťmi, s kočikami, s malými babetkami. Ako pobrali, čo mohli a utekali. Takže snažíme sa pomôcť, ako vieme. A colné kontroly sú vykonávané, akože predsa len pravidla nemôžeme porušovať, ale snažíme sa vykonávať colné kontroly čo najrýchlejšie a aj preto bol posilnený výkon služby príslušníkmi z iných organizačných útvarov, nielen z tých, ktorí pracujú na hraničných priechodoch. Policajti, vojaci aj dobrovoľníci sa na hraniciach stretávajú so silnými ľudskými príbehmi. Utečenci, ktorí hranicami prechádzajú spolu so svojimi deťmi, to nemajú ľahké, preto sa všetky zložky snažia pomôcť, ako sa len dá. Máme nejaké reprezentačné predmety finančnej správy určené pre deti, nejaké farbičky, dali sme výkresy, ani nie výkresy, obyčajný kancelársky papier, dali sme farbičky, dali sme deťom fľaše, do ktorých sme nalievali čaj. Ako pomáhame, ako vieme a tým, čo máme.